Než sa pustíme do samotnej akcie, dovolte mi uviesť vás do deja. Tento plán sme so starostom Valentajnu kuli už dlhé týždne, ak nie mesiace. No ešte predtým, než sme mohli vykročiť, bolo nutné stretnúť sa s jeho zástupcom. Ten o pláne vedel a bolo treba utvrdiť posledné detaily a hlavne sa uistiť, že jeho ruka bude ochotná vypísať potrebné dokumenty. Myslím si, že dneska je ten správny čas. Vieš na čo ti to mám pripomenúť? Skús mi to pripomenúť. No, čo sme sa bavili u starostu. No. Guvernér, tá jeho listina, aby sa sfalšovala. No. Jeho dom. Mohli by sme tam dneska ísť. Zobrať mu to. Asi áno, si myslím. Trošku som si to aj obzrel ten dom. Musí sa tam pozrieť? Hej. Ale to máme ešte času, takže to tam ti vysvetlím ako čo a to sa dohodneme. To... Nájdi oného čierneho. Feketeš. Dobrý. Večer. No čo, pobavíme sa teda? Hej, ale niekde inde, lebo ohluchnem. No. A ja. Pán je hudobník, či nie? Nie, cirkusant. A počúvaj dobre. Čo sme sa minule bavili u starostu o tých listinách? Bolo by dobré, keby guvernér určitú vec podpísal. Ja by som to vedel napísať kľudne. Kde býva guvernér, vieš? Na začiatku do Saint-Denis, keď vôjdeš, taký veľký bielý dom okolo armadnici. A kde bude mať všetky guvernér tie svoje listiny a papiere takéhoto štýlu, proste čisté prázdne s pečiatkou. Už tam chýba len podpis, proste predpripravené papiere, ktoré on je hocikedy schopný vypísať. No to má v kancelárii. No doma má tiež kanceláriu. Len treba zistiť v ktorých dverách. No vlastne guvernér má 1000 tón roboty, on si bere určite prácu aj domov, tam má 1000 vecí na 120%. Určite tam má plné šuflíky papierov, hocičo. Tento má holú piču prácu. Ten sa maximálne tak s niekým baví, niekomu niečo podpíše a vypíše jednu listinu, ktorú za ňu aj tak píše bankérka. Takže ako... Ide o to, aby my potrebujeme, jediné čo potrebujeme zohnať je ten čistý papier, ktorý tam, musí tam proste mať ten papier. Keď nie, otočíme sa z toho domu a idem na ten úrad. Preskočím oknom rýchlo, zoberiem čo treba. Dobre, musíme to trošku rýchlo, lebo mal som už niekde byť. Zo Charlotte ideme do Saint-Denis zrovna. Pozrieť nábytok. Nevadí, ale mne to aspoň spraví alibi, že ja do toho nič nemám. Toto si berete na seba. Ak mi doneseš ten papier, ja ti to napíšem, ale okrem toho neriešim nič. Pre mňa to je presne také isté, keby som o tom nevedel. Ten nevedel. papier, lebo si predtým vravil, že by si to nejakým štýlom dokázal. My potrebujeme To povedala, že to spraví. Čo to povedala, že to spraví. Tak dobre, vybavené, nie? Ale ja ti tam viem napísať text, to není problém. Problém je ten dialekt. Až podľa mňa to zvládne. Ja som nič nepočul teraz, idem si robiť svoje. Dobre, poďme. Čus. Jednanie so zástupcom nebolo práve jednoduché. Zdalo sa, že mu náš zámer začína páchnuť viac, než by si želal. Po chvíľach ticha, pohľadov a slov, ktoré viseli vo vzduchu, napokon prikývol a tak sme sa s Kennethom za chladného rucha noci vybrali do Saint-Denis. Tam nás čakala finálna kapitola nášho pripravovaného ťahu. Máš stres? Nie, mal by sa mať? No nie. Ja sa len pýtam. Je to dlho, čo sme naposledy. Priprav si, čo potrebuješ, odlož si veci a ideme na to pomaly. Daj mi chvíľu, zoberiem si aké veci od. Máme celú noc pred sebou, takže nemusíme sa nikam ponáhľať. OK. Teraz ma počúvaj pozorne. No? Pôjdeme cez vodu. Pozor na krokodílov, nie že sa budeš s nejakým mojkať. No, dobre. Keď pôjdeme cez vodu, zober si zbraň do ruky a drž ju nad vodou. Nie že si ju namočíš. Potom bude absolútne nepoužiteľná cez tú bažinu. Hore stojí jeden chlap. No? Pravdepodobne za ním bude nejaký ďalší, uvidíme, keď sa priblížime. Pôjdeme z boku, opatrne vylezieme hore na to molo. Ja ho omráčim. No? Zoberiem jeho oblečenie. OK. Nájdeme druhého, omračíš ho, alebo ja ho omračím, to je jedno, dohodneme sa. Obviažeš mu hubu, aby nemohol kričať, ak sa náhodou prebudí. Prezlečieme sa, pozrieme, či mali kľúče pri sebe a ideme pomaly dnu. Opatrne. Šepkaj. Šepkám. Čuješ? Šepkám. Hej, ale hlavne ich nezabíjaj, pokiaľ to nebude nutné. Buchtem ho do hlavy, omračím ho, hej. Dobre. Počúvaj, vyzleč ho, zaviaž ho, tak mu niečo by, aby nekričal. Idem pre toho ďalšie.
Pôjdeme hore, prejdeme sa pomaly. Ty pôjdeš po ľavej strane okolo tej pergoly, alebo čo tam v strede je. Ja pôjdem správa. Stretneme sa dole pri tej verande. Keby dačo, normálne sa im uzdrav. A najlepšie iba tak, že samozrejme klobúk do očí, chápeš? Klasicky, nie je zbytočne nič, nepútať na seba pozornosť. Pôjdem doľava, ty choď pravou stranou, hej? Aha, Sú tam okay. nejakí chlapi vpredu. Dobre. Tak zastavíme dole v tej pergole. Pred ňou, hej? Tá, čo je osvetlená. Tu sa postav, pozeraj sa smerom k tej pergole, odkiaľ sme prišli. Hore pri tých dverách sú dvaja chlapi. To nám trošku skomplikovalo veci. Môžem vyskúšať jednu takú vec, ale je to veľký risk. A to, že tam prídem a skúsim im dať vyslovene povel, či sa na to chytia. Chápeš? Jedna možnosť. A druhá by bola nejaký rozruch. Ale je to zbytočné to robiť teraz, my potrebujeme kľud. Ticho doľava, ja pojem doprava, ale nechoď úplne pred dom. Pozrieme sa, či tu do strany nie je nejaké okno, alebo dačo, nejaké dvere, cez ktoré by sa dalo ísť. Potom sa vrátime sem. A nezabúdaj s kľudom chodiť, hej. Žiadne pohyby, prudké ani pomenať. Tu ešte môžeme sa ísť pozrieť z boku, keď tak. Ale... tam podľa mňa nič také nebude extrémne. Tu je ďalší vojak. Tam ani nejdem. Sa utáčam. Tam sa akože nejdem ani vydávať, lebo to si nejak predpokladám, ako by to mohlo celé dopadnúť. No. Čo si zistil? No, sú tam ešte vojak alebo dvaja na boku. Na strážia pri nejakých dveroch. Naľavo je tiež, teda respektíve napravo. Je jeden. A potom už vpredu chlapi. Aha, dobre, tak tu je asi tiež len jeden, neviem. Napadlo ma cestou to, keď sme ich odnesli dole tých chlapov. Zapchal si mu poriadne ústa, všetko zaviazal. No, jasné. Dojdem hore za chlapom. No. Ty dojdeš za tým svojím na tej tvojej strane. No. A povieme im, že meníme stráž, nech sa vymenia s nami dolu. Musíš byť presvedčivý v tom, čo robíš. Vychod za svojím rozsudom. Zdravím. Poslal ma veliteľ, že si máme dole vymeniť hliadku a máte ísť vlastne na miesto dňa, že sa máme vymeniť. Išli dolu, teraz opatrne, mám ten kľúč. Ježišbože. Prečo tu je gulatá zámka, ako, že tí sú najhoršie na otváranie. A nikdy nevieš, čo sa môže dať čo stať. Postav sa k tým dverám a stráž. Máme problém. Čo si spravil? Ten kľúč sa zlomil v tých dverách, chápeš? Čo to bolo za kraxňu starú? Skúsilovia, neviem, to tam otoča, alebo neviem. Piči boha. Dávaj pozor, keby dá čo krič. Ide to pola. Ako to ide? Čakaj, snažím sa to vybrať. Okay. Budem to musieť otvoriť silou. Nejde to inak. Silou aspoň potichu zasnaž. Počúvaj, nerobím to prvýkrát. Dobre, tam upozorím, lebo sme tu obklopení vojakmi. Tak akože jeden zlý pohyb a sme na onom svete. Dobre, poďnú. Počúvaj, pôjdem doľava. No. Po schodoch hore. Nemôžeme byť dole. No. Tak poď. Poď, odoprava. Teraz zídi ty tou druhou stranou, ja zídem touto, stretneme sa zase dolu a pôjdeš potom za mnou.
To si tam len nejaké poličky alebo niečo. Moc som tam toho nevidel popravde. Pôjdeme pozrieť pravú stranu dolu. Cez tieto dvere. Ty si bral nejaký kľúč, či nie? Nie. Vidíš toho chlapa pred nami? Zvládneš ho? No. Schovajú za nejakú vázu potom, alebo čo? Budem pozerať dvere. Tebe jebe. Dobre, poradil si mi. Čo? Pozri, či má chytrý kľúč, rýchlo. Má tam nejaký kľúč, poď. Počkaj, no. Ale nemali sme ho tu nehávať. Hore nad nami bola nejaká miestnosť zavretá. Tu vedú schody, poďme hore pozrieť, skúsiť. Poď. Nemali sme ho tam, dobre, sme asi tu. Dobre, popozeraj všetky poličky. Hľadáme listinu. Potom ju hod do tej tašky, ako nájdeš skôr. Počúvaj. No? Počúvaj, asi... No? Otvor tašku. No? Zoberieme ich viacej. Nahtúrime. A dobrá. Počúvaj, nezoberieme aj nejaké túto blbosti, aby to nevyzeralo nejak nápadne? Zoberaj nejaké ďalšie veci. No, dobre. Takú sošku, alebo... Dobre. Dobre, zobral som aj sošku, neviem, či si to všimne, ale... Dobre, poďme preč. A bež. Bež. Dávaj. Koníček len mi nenajeb. Dobre, poď. Dokumenty guvernéra boli naše. Teraz už nebolo cesty späť. Každá minúta znamenala riziko, že nás odhalia. A nájsť omráčených vojakov by nebolo pre nikoho ťažké. No pre nás ešte nebol čas na slúčku. Rýchlym cvalom sme uháňali späť do mesta. Hľadať alibi a zahľadiť naše stopy. Ako sa tento príbeh skončí? To pozná len čas. A ten si svoje tajomstvá drží pevne.